Dajte, ja som Matúš. Je možné mi týkať. Budem hovoriť po slovensku, takže keby čokoľvek nezapadlo, tak hneď sa pýtajte, že niekedy ako názov slovie môže byť trošku rozdielne. Prečo som tu? Ako som sa sem dostal? Prišiel som sem a bosý. Prišiel som pešo, no. A bosý. Prečo bosý? Pretože ako som začal pracovať s ľuďmi, začali sme cvičiť rôzne, ako začal som ich inštruovať, pretože som spravil nejaký kurz trénera. A začali sme vnímať, že telo funguje zaujímavo, dobre, samo o sebe, keď sa mu dá priestor. A potom začali chodiť rôzne informácie, takto sa dýchá, takto sa stojí, a toto hlava má robiť, a tu má rameno, brucho, telo, niečo niekde. Začali chodiť informácie, že vlastne bosá noha je ako dobre nastaviteľná, dokáže sa prispôsobiť každému priestoru, dokáže sa nastaviť, ako prispôsobiť úplne všetkému. Vlastne už dosť dlho s nami funguje a dá sa na nej žiť. Nie len, že ako žiť na vysokej nohe, ale dá sa žiť aj na svojej vlastnej nohe a bosej. A dá sa to prežiť. Na to tak vždy zaujíma, keď príde nejaká teória, začínam skúmať, že dá sa to, je to pravda, alebo nezaujímavé ma to vôbec, dobre, tí ľudia to dokázali, nech si s tým žijú. Ale toto bolo pre mňa taká veľká výzva, že keď bolo nejaké krásne slnečné popoludne, tak som sa vyzul. A popisujem to tak, že ako keby som bol na LSD. Máš? Dobre, to zapadlo, ďakujem. By vám tu prednášal potom modrý slon možno na výsledne. Ale ako, neviem, v živote som LSD nebral, ale ľudia, ktorí to popisujú, tak hovoria o farbách, o zážitkoch. A ja som mal úplne farebný svet. Zelená bola zelenšia. Všetky veci som videl a začal som byť vnímavejší. Preto som sa vyzul ja. A preto mi to vyhovuje. Preto už nejakú dobu žijem bosý. Z veľkej časti. Keď prídu ako sociálne tlaky, tak to je asi najneznesiteľnejšie. Pretože niekedy chcete byť v tej spoločnosti, keď príde priateľka, že ako, ideme do divadla a opuješ sa, alebo mám možnosť, dá mi na výber. Ale ako odľahnem, ale nie je to veľká hrdosť pre mňa, akože musí byť všade za každú cenu bosý. A o tom je tá rovnováha. O nej budeme ako rozprávať. Pretože bosá noha nám veľmi dobre pomôže k cíteniu rovnováhy. Ja učím na Slovensku v Univerzite vedomého života, teraz taký nový koncept nejakého moderného alternatívneho vzdelávania. A tam sa učíme, alebo začíname prvým ročníkom život v rovnováhe. Tak, aby som ja sám seba vnímal, že som sám sebou, mám tieto zlé a dobré vlastnosti a to som celý ja. Potom už tu boli predrečníci a o tom rozprávame aj my. Ja som tu dnes za pohyb, za nohu, za vnímanie tela. Zistil som, že ako moja úloha, významná úloha v trénerstve, nie je o tom, že ja mám 10 opakovaní, 15, 20 a udržím vás v disciplíne. Ja sám nie som úplne disciplinovaný, takže nemôžem vám dať to, čo ja nemám. Ale ja mám celkom silné vnímanie vlastného tela i ostatných ľudí. Toto môžem rozvíjať a pokúsim sa dnes to vo vás trošku vzbudiť. Takže sa pohneme. Tak ako fyzicky normálne. Začneme krátkym telocvikom a tým pádom sa spýtam, ste tu študenti? Ne? Vnímajte, že som vás donútil pohnúť sa. To malý pohyb, ale niekedy je veľmi významný. Niekedy významnejší pohyb je len žmurknúť okom, keď na vás žmurkne dievčina v autobuse. Tak malý pohyb, ale akože dokáže zmeniť celý svet. Bude to dnes o malých pohyboch. Malých svaloch, hlbokých, krátkych. A už ich možno prestanem trápiť, aby to hľadali. Máš, nemáš? Nechajte to tak. Pretože táto prednáška, alebo niečo, čo sa snažilo byť touto prednáškou, bolo v Brne. A ja som na ňu prišiel a priateľka mi hovorila, vykašli sa na to.
neprednášaj, ty to nevieš, rozpohybuj tých ľudí. A ja som ju nepočúval a mal som prednášku. Spätná väzba bola, že to bolo nudné, že to bolo príliš odborné. Takže ja som vás nechcel ukrátiť, aby ste to videli, keď som to tu chcel tak ako preklikať, že mám tie slajdy, dá sa to vidieť, tak to nehľadá. Môžete si sadnúť. Ale trošku to mi potrápa, že či ako myslí na mňa, alebo nie. Tým pádom môžeme ísť hneď do toho, že čo sa bude diať. Poďme si zavnímať, akože čo, kde stojíme, sedíme, akým spôsobom sme opretí. Pretože robím školenia sedenia a chôdze. Ľudia, ako uvedomte si, kam nás ten svet dostal, že ja musím učiť ľudí sedieť a chodiť. Ja som vytvoril kurz chôdze a vravím si, kto sa tam prosím prihlási? Kto? A odpoveď bol všetci. Pretože všetci chodia. Ja viem, že by som mal chodiť inak. A odpoveď neprichádza. Ako inak? Buď to budem skúšať, skúmať, tú prácu som si dal ja a mnoho ďalších, nie som jediný na svete. A môžem vám to dať do vienka už predpripravené, predfrumané a vy mi zase dáte kopu ďalších informácií. Čo znamená stabilita, rovnováha, balans? Čo znamená pre vás? Vyváženie nejakých síl. Niečoho, že mám aj som niekde utratil, ale aj niekde dostanem. Aj ma niekde pritlačili na skúške, ale za to mám uvoľnenie, že prejdem ročník. Mám záťaž, zaberiem, ale uvoľním ten tlak, ktorý som vykonal. A toto je neustále hľadanie, nachádzanie a strácanie nejakých síl. Toto je balans. Ako náhle niečo dokážem stabilne zastaviť, tak už to nebalancuje. Už je to statické. Náš život je ale balančný. Hýbe sa tam a späť, tam a späť, tam a späť. Hovorím, keby nebolo pohybu, tak nevieme, ako popísať život. Pohyb na účte je pohyb. A hovorí nám, že žijeme, že sme utratili, ale aj sa tam zase objavia nejaké ďalšie koruny. Aby sme boli stabilní my vo vlastnom živote, tak potrebujeme stabilitu vlastného tela. Keď sa pozrieme na ľudí, ako chodia a ako stoja, tak môžete vnímať, že niektorí tú stabilitu hľadajú už postojom. Že už stoja naširok. Niekde ako potrebujú už mať pocit, že sú stabilní. Tak sa ja pýtam, ako, kde máš pocit, že strácaš stabilitu? Oni ju nájdu a zistia, že fú, veď ako ja mám na sebe toľko vecí, že sa cítim, že ma to úplne ide rozhodiť. Sú úplne iné roviny. Na tieto dnes, bohužiaľ, nie je čas. Poďte ale do stoja, postavte sa na vlastné nohy, poďte vnímať, čo to je. Čo to vlastne znamená stáť na nohách. Akým spôsobom? Poďte sa postaviť. Dovolím si tvrdiť, že každý z nás stojí trošku inak. Konštitúciu máme každý inú, inak dlhé kosti, inak veľké kolby, inú telesnú hmotnosť, iné pracovné zaťaženie. Niekto už je ľahký, lebo už mal za všetkým a môže sa usmievať. Niekto to ešte čaká. Vnímajte celé chodidlo. To je ten styčný dôstojník zo zemou. Prosím, koho by už unavovalo stáť, nielen teraz, ale v priebehu času, tak pokojne si sadnite a nepočúvajte ma, ja budem úplne v poriadku. Ten sociálny tlak, že sedíte medzi ostatnými, bude to, čo vás možno príjme ešte chvíľku stáť. Ako cítime chodidlo? Leží celé na zemi? Alebo aspoň na tom, čo my hovoríme, že podrážka alebo položka topánka? Čo to znamená celé chodidlo? Chodidlo, isto poznáte, ja mám trošku uchodené, vytvára takú sedmičku svojím vlastným tvarom. Poznáte to.
vám budem ako potrebovať ten telocvik znova, čo, alebo aj toto viem prijať. A oporné body sú pod petou, pod maličkovým hlavným klbom a pod palcom. Cítime tieto tri body na zemi? Alebo opreté to pánko? Cítime ich na obidvoch nohách rovnako? Alebo nie? Čo to znamená? Máme to nejako iné, zaťažené, máme rozloženú tú hmotnosť, rôzne. Poznáte trojnožku na guláš. Keď chcete variť guláš na ohni, tak máte trojnožku. Tri nejaké tyčky, ktoré sú hore zviazané a dole visí kotlík. Áno, poznáte, dobre. Tak, a čo sa stane, keď jeden z tých koncov zdvihnem a nebude ležať na zemi? Ten kotlík mi zmizne z ohňa. Je niekde preč. Prestáva sa variť. Prestáva sa diať to, čo ja chcem. Dokážeme teraz postaviť nohu na celú plochu alebo na tieto tri body? Niečo musíme zmeniť. To zmeníme. Čo sme zmenili? Skúste hlavne tí, čo vravili, že nestojí na trh vodov. Skúste to povedať, ak viete, čo ste mali zmeniť. Myslel som na to, čo sa vytiahla vyššie a trochu iné postavenie klobu. Hlavne to. Bude veľmi detaľné. Ďakujem. Dobre. To ťažisko sa mení. Ťažisko sa mení. Telo. Ono sa, ako, nemalo by sa veľmi meniť, pretože telo je ako dosť kompaktné a to ťažisko tak ako je stále v nejakom svojom bode. Ale ja nezaťažujem tie nohy v ich správnom postavení a tým pádom sú nútené sa tomu nejakým spôsobom prispôsobiť. Či sa postaviť na hranu, alebo na vnútornú hranu, alebo na prednú časť, alebo na petu. Kde ste vnímali, ale teda, aby sme to rozdelili, vnímali ste tú nerovnováhu v stranách chodidla? Že je z vnútornej a z vonkajšej hrany nejakým spôsobom inak zaťažené? Teraz akože skúste vám zdvihnúť ruku, alebo tak, aby sme si to pomerne vedeli rozlíšiť. Že je stranovo, že pod palcom a pod maličkom nemá rovnaký tlak. Plus minus, dobre. A ostatní, vnímali ste rozdiel medzi prednou a zadnou časťou? Už vidíte, že tie tri body sú tak kompaktné, že môžem stratiť stabilitu z ktoréhokoľvek z nich a ovplyvniť to všetky tie ďalšie vedľa. Skúste teraz zdvihnúť prsty od podložky. Aspoň čo to ide v topánku. Čo to s vami spravilo? Posunulo nás to dozadu. To mlčí, ten svedčí. Všetký to posunulo dozadu? Áno, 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 áno. Niekoho to neposunulo? Koho to? Posunulo vás to niekam inám? Ešte stále, alebo áno. Nie, neposunulo. Dobre. Prečo vás to posunulo dozadu, keď ste zdvihli prsty? Pretože my sme... Že bežne je posunulo lepšie. No jasné, jednak ako zrejme máte to plánky a zrejme tam bude nejaký opätok. Bude ako jedna z príčin. Ale druhá z príčin je, že my sme hovorili o troch oporných bodoch na nohe. Nie na prstoch. Vy ste zdvihli prsty a zrazu ste zistili, že hlavne, kde som stál? Na prstoch. Stojí, oni nemajú až takú veľkú úlohu, aby sme ich tak nutne zapájali. Takže keď ich zdvihnem od podložky, opora sa zmení a ja som nútený sa vybalancovať v predozadnom smere. Keď držíme prsty od podložky, môžete cítiť, že peta a špička sú rovnovážnejšie zaťažené. Je to tak? Už viete, ako nájsť balans na nohe v predozadnom smere? Celkom jednoduché. Položíme teraz prstíky tak jemne, aby to znova nevrátilo späť to ťažisko dopredu. Vnímajte svoje nohy. By mohli držať trošku iné. Ďalšie jednoduché riešenie, keď sme cítili, že máme vnútornú a vonkajšiu hranu zaťaženú rozdielne.
čím to môžem ovplyvniť? Moje ťažisko je predsa niekde tu, japonský hara. Harakiri. Seppuku. Alebo seppuku. Podľa toho, čo, aký stupeň a kto to vykonáva. V tomto bode. Zrazu zistíme, že tu nohy sú úplne iné. Môžeme pohnúť chodidlom, možno v topánkach dosť náročné, aby sme ušetrili čas. Dovoľme kolenám, nech spravia nejaký pohyb. Vnímajte, že sme boli doteraz možno na kolenách, ktoré boli nepohyblivé. Čo ste museli spraviť s kolenami? Pokrči. Aké boli doteraz? Vystreté. Niekedy hovoríme o zamknutých kolenách, že sú úplne vystreté až moc, alebo u baletej môžeme vidieť, že sú prehnuté až na druhú stranu. Kone v tom dokážu spať. Tak stabilný je to postoj. Áno, oni si zamknú tri kolená, tri nohy, a dokážu v tom spať, normálne v stoji. A my v tom dokážeme stáť celý deň. To nás bolia nohy a nevieme prečo. Keď ich pokrčíme, začnite vnímať, že ich môžeme ako keby rozprúdiť, rozpohybovať, zaprúžiť. Teraz sa pozrite na kolená a povedzte mi, ktorým smerom sa hýbu. Po jednom, ale hlasnejšie. Môžete naraz, ale hlasnejšie. V smere špičiek, dobre. Ešte. Hore, dole, dobre. V smere špičiek je veľmi dobre. Miška, prosím. Skús po česky. Dopredu a dozadu. Je to odborníčka, ako, prosím, odpuste jej to, ako hovorí to podľa toho, čo ona chce. A v smere špičiek je vlastne v poriadku. Pretože tam natočím nohu, tak moje koleno sa bude ohýbať. Nemá niekto pocit, že mu tie kolena idú k sebe? Alebo od seba? Namiesto toho, aby sa hýbali v sagitálnej rovine, čiže priamo dopredu? A? Skúste sa na ne pozrieť, lebo ako takto vás môže telo veľmi výrazne chladať. Pozrite sa na ne, ak idú k sebe, takým ako miernym pohybom, alebo tak ako variál. Od seba. Aha, tak nejdu predsa len sagitálne. Nejdu laterálne. A to máte, že budú hovoriť, niekoho nejdu laterálne. Ešte niekto? K sebe. Aha. A ako by mali ísť nohy? Ako si to predstavujeme, že by mali ísť nohy, alebo kolena, kam by sa mali dohýbať? Keď stojím a hýbem sa, väčšinou sa hýbem dopredu. Tam by mali ukazovať kolena. Dopredu sa ohýbajú, mali by sa ohýbať dopredu. Jedna vec je to, že častokrát stojíme ako od nás pán Boh stvoril, tak skúsme nasmerovať druhý prst priamo dopredu. Čiže teraz dáme nohám nápovedu, že druhý prst je dopredu. Skús teraz koleno, prosím, sa hýbať v smere prstov. Niekto môžete zistiť, že ešte stále to tak nebude. To výrazne zmení. Kam smerujú kolena teraz? K sebe ešte stále? Ešte sa to zhoršilo. Oni kolena vždy išli k sebe. Smerom k sebe. Len keď mám nohy tam, kolena pôjdu tu, tak oni ako pocitovo môžu ísť dopredu. Len sú rotované dovnútra. Takže keď ja nohy narovnám, tak sa mi zobrazí ten reálny stav. Rozumiete mi trošku, lebo to je také zapeklý techno, to nie je vidieť a ja sa môžem vyhnúť. Ale to je ako rozdiel, ale to je pohľad. Je možné, že je to výrazne nezvyklý pocit. Že je to niečo, čo sme doteraz nezažili. Pretože nohy sa nám vyformovali podľa toho, čo na nich nosíme. Nie podľa toho, ako rastú a na akú zem dopadajú, ale podľa toho, čo nosíme. Môžete si všimnúť, koľkokrát vydrá tieto pánky na jednej strane, na druhej, v prednej časti viac, na jednej nohe viac ako na druhej, podobne. Dokončíme prosím teraz kolena. Tí, komu idú k sebe, aký máte ešte pocit v tele?
teraz skúsme sa od toho osobných hodnot a celkovo ako to rozprúdi až hore. Až použiť, pokončiť prosto návrh. Môže tam byť niečo ešte nezvyklé, nové. Horšie, alebo lepšie, neviem. To vaše telo. Ja ho len vidím, nie ho cítim. Ja napríklad cítim, že na jednej nohe mi zrazu zabrali viacej tie svaly, plosky, nohy, pretože ja som aj si vedomá, že napríklad s touto nohou ako keby zaberám viacej a ten palec viacej mi ako keby ujíba na ten palec. A presne teraz cítim, že práve tam pracujem. Dobrá. Je to o tom, že keď nájdem dokonalý balans, trafím presne všetky koliny na svoju os, začnem pracovať. To odborníčka, no odpustite jej, hovorí to dobre. No, možno by ste to trvali laicky. Prečo sa nám tie kolena ohýbajú do rôznych strán? Jednak je to kvôli tej šlapke alebo kvôli prstom, že kam smeruje noha, tam smerujú kolena. Ale musíme vnímať, že nad tie kolena je niečo ešte postavené. Pičle, alebo páne. Pičle. A spojenie alebo tých pičelníkov vytvára páne a stehenný kost. Skúsme teraz spomniť pánov. Dopredu a dozadu. Tam, dopredu. Pozor, nie je to ako, že posuniem pánu dopredu, ale preklopím ju. A ja bych ten pohyb bol v tyči. Skúste vnímať, kam mám idú kolena teraz. Alebo je tam taká tendencia, že tie kolena by mohli niečo spraviť. Čo? Super. V tomto výraze sú dve veci, ktoré som chcel počuť. Otvárajú sa. Čiže idú od seba, ohýbajú sa. Súhlasí? Súhlasíte ostatní? Telci? Všetci súhlasíte. Keď tú panvu, teraz sme ju podsadili, keď ju vysadíme, čo robia kolena, to už musí byť jednoduché, skúsme to nemá povedať. No, ostatní? Zatvárajú sa. Čo? Ako to popíšeme? Predtým sa ohýbali ešte od seba, takže idú dozadu, narovnávajú sa a k sebe. Vidíte to? Že keď sme nohy zrovnali, ale ešte stále v tom bohupe sa nám kolená točili niekam inám, čo to hovorilo o panve? Že ten, komu šli k sebe, mal zadok vystrčený dozadu. A ten, komu šli od seba, tak mal zadok alebo lonovú kost, stytkov kost, slovenské názvy, mal vytlačený dopredu, spaknutý zadok. A nohy šli od seba. Kde je tá rovnováha? Kde je ten stred? Niekde medzi tým? Ako ho nájdem? Napríklad nájdem tú hranicu vpredu, nájdem tú hranicu vzadu a niekde medzi tým tam je. Čo potrebujeme pre balans vedieť, kde je asi stred. Ale nikdy ho nesmieme dosiahnuť. To je najväčší kľúčik pre balans. Tam by sme sa chceli zafixovať, tam by sme chceli stáť a držať. Ale to nebude fungovať, pretože stratím balans, stratím tú možnosť točky nastavovať. Takže budeme sa teraz hrať okolo toho stredu, niekde. Budeme sa hrať okolo stredu, vlastným stredom. Pohníme teraz panvu dopredu a dozadu. Dopredu maximálne, dozadu maximálne. Teraz skráťme jednotlivé intervaly až tak, že pocit tej panvy bude vodorovný. Viete si predstaviť panvu, máme svoju vlastnú. Ja som sa teď vodorovným pohybom. No. Vysvetlíš po prednáške, ako si nič odbyla. Pocit, že je vodorovný. Pretože v tú chvíľu sa moje telo stáva výťahom a môže byť vytiahnuté nahor. Pretože páne v pocitovo vodorovne dovolí chrbtici, páteži, linú sa nahor vo svojich krivkách. Mohli by ste pocítiť zároveň, že je to taký stav, že tie kolena sú prirodzene povolené, jemne pružné
neotvárajú sa von, ale už sa nezatvárajú dovnútra. Celé telo je také pripravené na pohyb. Také tanečné, také voľné. Cítim, necítim. Zapúš si v kolene. Zapúš si v kolene. Aj ostatné, ak vidíte periférne, tak je tam istá strmulosť. Tam sa nám to nikdy nepodá. Lepšie. Nie je lepšie životom tancovať? Nie. Toto je základné postavenie chorúdia. Cez koleno, cez pánev, cez kyčle, nahor až hlava. To je veľmi citlivý, mohlo by cítiť i od priestora ramien, že to mali dostiahne do šírky, zasunie a uvoľní sa krčná oblasť. Je tu niekto taký? Videl som nejaký malý pokyv. Nebudeme to brať ako veľké víťazstvo. Skúste v tomto postavení zdvihnúť prsty od podložky. Čo to s vami spravilo? Hurá! Asi sme rovnovážni. To už môžeme za veľké víťazstvo zobrať. Rozumiete tomu? Pretože keď zdvihnem teraz prsty od podložky, roztiahnem ich do šírky a priložím ich na zem. Tak som získal ešte väčšiu stabilitu a získal som možnosť, že sa môžem od niečoho odraziť a ísť do kroku ďalej. Prosím, nevykračujte, lebo máte pred sebou stôl. Nemali by ste kam. Ale od tohto sa potom môže odvinúť ďalší krok. Ako cítite teraz nohy? Pracujú? Moc? Oni musia, pretože je tu gravitácia, je tu niečo, je tu hmotnosť tela a aby vzniklo držanie tela, niečo to musí držať. Tu toho nedrží moc. Držia šľachy, kolme kúzda. Nadávajú. Alebo veľký, hrdý, spokojný postoj, môžem si dovoliť postaviť zahe pred vás. Skúste sa teraz postaviť na jednu nohu. Čo naše telo spraví. Prenesie ťažisko tak, aby bolo na to stabilnou plochou. Chodidla, ktoré sme vytvorili, stojí na troch bodoch to chodidlo. Je veľmi podobne nastavené tomu, čo sme sa teraz ako 10 minút snažili dosiahnuť. Aby to bolo stabilné, tak je vždy lepšie pokrčiť koleno, položiť nohu na tie body. Všetky tie rozprávky, ktoré sme okolo toho hovorili. Prenesme záťaž na druhú nohu. Skúsme teraz vnímať, akým spôsobom sa tomu prispôsobilo telo. Či stojí tak, že ma to háže na stranu von, alebo sa cítim veľmi stabilne a panva sa mi vysúva do boku. Alebo mám pane vodorovne a držím sa len na nohu. Komu sa pánev vysunul od boku, tak už máme k tomu aj stále s prekvíženými nohami. Bolo pre mňa veľmi zaujímavé, keď som zistil, že toto robia muži vo veľkej miere. Ale na druhú stranu to nevieme. Alebo nevieme to takou istou mieru. Pretože pánev si veľmi zvykne, kyčel už je prednastavená, pamätá si túto polohu. A nie je to pre také jednoduché znova sa vykloniť na druhú stranu. Vznikajú nejaké nesymetrie a snažíme sa chodiť rovno. A ja vám to potom musím učiť. Stojí sa vám na každej nohe rovnako dobre? Rovnako stabilne? A pritom sa nám zdá, že tie nohy sú rovnaké. Odporúčam vám natrénujte si to. Pretože zároveň to hovorí o tom, že v kroku ste nesymetrie. Pretože krok, úplne zjednodušenie, je chvíľu stoj na jednej, chvíľu stoj na druhej. Keď ma tá jedna nedokáže udržať ani v takom postoji, keď sa môžem chytiť, keď mám okolo seba kopu ľudí, ako to má ľudia tá noha stihnúť v kroku a v kôli.
Otázka? Mal som pocit, že si zbyhol dávno, ale že si zbyhol. Nejaká iná otázka k tomu? Ako sme hľadali stred? Pamätáte si? Šli sme na jednu stranu, na druhú stranu. Keď prechádzam z jednej strany na druhú, tak som 100% stredom prešiel. V tom strede sa balancuje najlepšie. Lepšie ako na okraj. Balancovať dokážem aj ihu na hrote. Ale musím nájsť veľmi dokonalé ten stred. Naše telo je dokonalé, ale my potrebujeme, aby ten stred bol nejaký okruh. Pretože my nie sme ihla, my nie sme z jedného materiálu, z jedného kusa. Sme mnoho klbov, kostí, šliak, to je pohybový materiál. Takže i v tom stojí a my nebol taký únavný, sa potrebujeme pohnúť. Pokrčiť si kolena, narovnať si kolena, pohnúť pánvy, ramenami, zahrať sa. A hľadať ten stred, nachádzať ho a opäť ho strácať. Aby to bol pohyb. To maličký mikropohyb. Ale ten malý mikropohyb v kolbe dostatočne stačí na to, aby sa kolb vyživoval. Samozrejme, veľké pohyby, ďalší život je vhodný, ale keď musíte niekde stáť, alebo ako za chvíľku budeme skúsiť sedieť, tak i tieto malé pohyby vás zachránia od toho, aby ste po 5 minútach museli odtiaľ to uniknúť. Ale 10, 15, 20 minút, 2 hodiny, 8, ako som mal možnosť to skúšať, dokážete stáť. Bosá noha. Bosá noha je na stoj prispôsobená. Ale my si ju veľmi často, alebo často si meníme vlastne tú podložku, to, na čom stojíme podrážkou, alebo tým, že sa obúvame do nejakých topánok. Môžete vnímať, že sme ako keby z kopca. I malý opätok, 4 mm, bežci v súčasnosti riešia veľkým spôsobom, ako či ho mať, alebo ho nemať. Pretože mení výrazne ten pocit a potrebu náklonu. Mení uhol v kolene. Keď bežíte 80 km, keď riešite aj dve nitky, ktoré vám trčia z trička druhá, pretože to bude veľmi nepríjemné. A náklon topánky nám dokáže zmeniť celé postavenie tela. Zdvihli sme prsty, zahýbali sme sa. Pokrčené kolená sú takým kľúčom tomu, aby sme našli rovnováhu. Boli fotky, teraz ešte ostávate stáť, ale už sa môžete posadiť. A to je rovnováha tela. Čo je, práve v Brne som mal takú otázku, že čo je úlohou osového aparátu? Udržať telo rovnovážne v gravitácii. Rovnovážne, ale v tomto zmysle hovorí skôr stabilné, na jednom mieste. Vestibulárny aparát, vestibulárny systém, ktorý je niekde medzi ušami, tak ten rovnováž, poznáte to stredom. Tak tu hlási, že som si naklonený, ale nepadá. Som rovnovážny. A my chceme tú vnútornú rovnováhu. Tak, ako sa nám mala možnosť krpica zrovnať, páter zrovnať, stojí na dvoch nohách, rozložená na všetkých bodoch s povolenými kolenami, tak by mala držať a vyrastať kolmo nahor rovnako v sede. Keď si to predstavíte, mám celkom peknú pomôcku, kde je často to mám, keď stojí a moja krpica je prirodzene zakrivená, vyrastá nahor, sadnem si, aký je v tom rozdiel? Gravitácia sa nezmenila, takže ten rozdiel by mal byť minimálny. Ja som len ohol nohy a niečo iné som okrel ozor. Keď sme stáli, tak sme stáli. Keď sme stáli na nohách. Sedím. Sedím. A v čom sedím? Na chudáčku ruku. A za to v lajici. Nebudú to. Na zadok. Čo je zadok? Odborne? Sedacie kosti.
dáte ruku pod hrdlo, tak si tu také dva hrboly, ktoré trčia dole, dole spánik. Spánika možno poznajú, keď vám dáma sadne na steno. A po 5 minútach sa hovoríte, že fú, ako to je strašne moc, že musíš ísť preč, lebo máš proste to postnatý zadok, to hovorí po slovensky. Strašne to bolí. A odchádzate, ale akože chcete tam byť, tak buď hľadáte inú polohu, alebo vás naozaj pošle preč, pretože to strašne bolí. Tak tie dva body teraz potrebujem, aby ste opreli, alebo teda zavnímajte si, čím opierate vôbec do sedadla. Keď nie, tak preklopte pánku dopredu a dozadu, už to poznáme zo stoja, a hľadajte chvíľku, miesto, kedy sa tie body opierajú čo najviac. I tí, ktorí si myslíte, že na nich sedíte, tak si to vyskúšajte, že či je to naozaj tá pozícia alebo nie. Pozor na to, aby to zase nebol pohyb hrudníkom, ale preklopenie pánku. Túto fázu ja mám veľmi rád, že vidíme tu pumpovať hlavy. Vnímajte, že naozaj vaše telo tým, ako preklápa pánku, tak stúpa a klesá. Stúpa a klesá. V jednej chvíli je najvyššie, a potom klesne. Ten najvyšší priestor je vo chvíli, kedy sú tie sedacie kosti opreté na zem. Alebo na podložku sedadla. Keď tú pánvu preklopím moc, hlava mi klesá, vrátim sa a keď ju preklopím na druhú stranu príliš moc, hlava zase klesá. Pocíte, že toto je veľmi jednoduchý návod, ako sa vystrieť. Narovnať chrbticu. Ako sa vám sedí? Blbie v čom? Prosím, zachovaj komentár. Nie, ako je to, ja sa ho spýtam znova. V čom? Je to asi. Je to nezvyklý, to nepodobne. Hej, to nerám všim záda. Potrebuješ ich tam mať? To je nepodobne. Ale vám poslúčam do všetko. Niekam sa opieram. Jasne, niekam sa oprieť. Ja som opieram. Je to nezvyklé, neprirodzené. Pretože sme zvykli sa niekde opierať navyše. Naše telo, ale ako zo začiatku, keď sme vyrastali niekde ako v lese, v chatrči, tak si nezvyklo opierať, nemalo na to čas. Takže začalo stávať všetko nad seba, ako kocky z lega. Malo by tak držať. Áno, je to za cenu toho, že je tam svalová aktivita, že niečo to udržať predsa len musí, ale dá sa to. Je to nezvyklé, ale nepočul som tam, je to do bolesti. Nepríjemné, nezvládnem tak stáť ani chvíľu. No je to nezvyklé. Je to svalová aktivita, ktorá to musí držať teraz, že? Je tam pocit nejakej bolesti alebo nejakej veľkej únavy už teraz? Nie. Cíti niekto, že by to bolo výrazne nepríjemné? Akým spôsobom? Bedra. Rýchlo sa to unavuje. Naše telo sa jednoducho zvyklo opierať všade. Boli ste tu aj za začiatku, keď sme nastavovali chodidla? Už by ste nesedeli, to by ste boli unavení. Dosť. A o tomto je pohyb. Nie. Pretože budem vybalancovaný ako tá ihla na hrote. Pretože keď ju nájdem a je unavná, tak si ju chvíľku užijem a začnem ju zase postupne strácať. A potom ju znova nájdem, aby sa telo naučilo, ktorou zistím, že cvičím, že už som to spravil trikrát za posledné 2 minúty a telo, aha, svaly, makajú, dobre, ale oddychnem sa. Spadne, za hodinu, za pol hodinu. Pretože nebudem myslieť neustále na to, že mám držať telo. Áno, bolo by to fajn, keby to bolo automatické, ale vidíme, že ešte nie je. Tak začneme robiť malé kroky k tomu, aby sme to občas nastavili. Pretože z tej stredovej pozície si chvíľku môžeme dovoliť byť aj na jednej nohe. Si chvíľku môžeme dovoliť aj nesedieť úplne správne a pozerať sa pred seba na to, čo tam mám. Ale ako náhle mám na to chvíľku, mentálne a psychické síly, ja sa posadím rovno, zrovnám, malo mi to držať, doberiem to za cvičenie a nechám, nech to chvíľku drží.
postupne si dovolí zase, OK, upadnú. Veľmi dobre nám funguje nastavovanie budíkov. Každú pol hodinu sa zrovnám. Zrovnám si ramena, zrovnám si chrbát, natiahnem hlavu, pozriem sa pred seba. Uvidíte, že telo sa vám odvďačí a už nebudete potrebovať budík a budete sa rovnať kdekoľvek. Pozrite sa do výkladu a budete vnímať vlastné telo, že chce byť natiahnuté. Oprite sa do zemi. Tak, aby vám bolo príjemné, uvoľnené. Skúste sa nadýchnuť, nejako ako prírodzené, tak ako vám to ide. Ako sa vám dýcha? Vlastný komentár od niekoho. Dobre. Skúsme posadiť sedacie kosti na podložku. Vytiahnuť telo nahor. Tak voľný hrbát. Neopierať sa, teraz sa chvíľku držať. Nadýchnite sa teraz. Je tam nejaký rozdiel? No. Je tam viac prostoru? Je tam viac prostoru? Ešte niečo? V čom? Vieš to popísať? Menej. Možno je tam veľké pnutie. Prosím, potrebujem teraz tú úspešnú skupinu. Nie, pokojne, rozoberme to potom, pretože niečo tam nedocvalo. Ten pocit priestoru by tam mal nastať. Alebo si to prehnal na druhú stranu, neviem. Skúste sa vyklenúť na opačnú stranu, pretože niekedy sa to stáva. Chcem byť až moc rovný. Preklopím tú panvu naopak a mám pocit, že to prehnutie tu ma udrží. Skúste sa v tom nadýchnuť. Znova sa to môže zmeniť. A ja môžem prísť za vami a povedať, takto hovoria poučky, takto to máte mať. Ale keď sa vám bude v tom zle dýchať, tak to zmeni. A hľadaj priestor, kde sa dýcha fakt dobre. A tam, kde je ten priestor, tak to telo je nastavené, aby držalo väčšinu času. Ja mám celkom radosť, lebo už vás vidím, že neklesáte na duchu, neopierate sa. Držím vás to, alebo sa do toho nutí. Už to drží? Aj trošku na to treba myslieť, samozrejme. Ale už by to nemala byť nejaká úmorná práca. Takže telo vás veľmi často klame. Veľmi často už si zvykneme, že nejaká poloha je mne prirodzená. Potom chcem niekam vykročiť a myslím si, že idem rovno. Zrazu zistím, sa pozriem na nejaké video niekde, že tá poloha je zachovaná, ja vlastne v nej len pokračujem ďalej. Už to poznáte, už sme to pocítili, keď sme stáli na jednej a na druhej nohe. A zavnímajte si teraz, sedíte na obidvoch sedacích kostiach, na obidvoch. Rovnakou mierou. Prečo? Viete to dosiahnuť? Skúste. Zapojiť bok panvou, tak aby sme pocítili obidve sedacie kosti na zemi. Ide to? Hej, treba len trošku vnímania, aha, vôbec som nejakým spôsobom iná. A že telo nás natoľko oklame, že si myslím, že sme ako výrazne v pohode. Rovno. Potom v tomto ideme hrať futbal, tenis, golf. A 40-50, ale máme 25 ročných klientov, ktorí prídu na výrazné problémy s pohybovým aparátom. Áno, 22 ročný športovec bol veľký extrém, pretože bol hádzanár, hral ľavou rukou a len tou rukou, tak posiloval len tu. To som videl asi raz v živote, dúfam, že už neuvidím. Ale potrebujeme tú symetriu. Trošku. Keď si preložíte teraz len členok cez členok, kotník cez kotník,
Tu. Ako ste si preložili tie nohy? Tak ako zvyknete? Čo spravili ste za cyklostu? Nič? Hm? Spravili niečo? Či nič? Dobre, ako máš prekrížené nohy? Jasné. Hej, čo tá noha, ktorá išla dopredu, tam tá sedacia kostca zdvihla. Niekto to má naopak? Má to niekto naopak, hej? Môže to byť naopak, nie sú divní. Niekomu sa to nezdvihne, pretože má rozpohybované nohy. Niekto už má prednastavené telo a zmení mu tú polohu a niekomu to zmení naopak. Preložte tie kotníky druhou stranu. Možno to poznáte, takéto typické cvičenie niekoho. Môže to tak rozhodne až takto, čo ale bych musel tým napríklad tak ako zľadnúť, keď si musím všetko zvážiť, ale tak ako cvičenie, čo počítať, sedíš, áno. Áno, ja, áno. Super, ne? Pretože ty sedíš na zadku. A oni ako sú opretí po dvoch a potom ich musia zdvihnúť, aby ich preložil. Je to o tom spôsobe pohybu. Dávaš krásny návod, ako sedne na zadku a potom tie nohy sú úplne nezávislé a nemalo by sa nič diať. Ono keď sa to zdvihne, je to v poriadku, ale čo sa stalo, keď ste ich preložili na obok? Nič? Nepohla sa tá páne? Vy dve, proste ste, prosím, ste za sebou, hovorili ste o zmene. Jedna, že sa zdvihne tá istá, jedna, že sa zdvihne opačná. Čo sa stane, keď preložíme tie nohy na obok? Neviete, tak skúste preložiť nohu cez nohu. Už väčší pohyb. Ak to ide v tom priestore, prosím, nesedel som tam. Ste úžasní. Našli ste si priestor, otočili ste sa bokom. Ďakujem. Vnímajte sedacej kosti. Ktorá je kde? Obidve ležia, alebo jedna viac ležia? Ktorá? Tá, ktorá noha je na noha. Dobre, vystriedajme tie nohy. Ja viac cítim tú, o ktorú nohu sa opieram. Necítiš to? Cítim. Rovnako. Počkaj, pýtam sa na sedaciu kosť. Áno. No a ja cítim tú, nie ktorou nohu prekladám, ale tú, o ktorú sa opriem. Áno, tú spodí. Čiže cítiš spodí. Túto. Hej. Hej, telo je mobilné. Môže spraviť jedno aj druhé. Keď ste preložili tú nohu naopak, ktorá sa dacia kosť bola opretá po zemi? Myslím, že ti sa dá jenom tá nohá. Práva je v pohode a ľavá sa zdvíja. Nezávislo na tom, ako mám preložené nohy. To je presne ono. To nás klame, alebo tak my si myslíme, že som symetrický. A zrazu zistíme, že ja som tu. Mám nejakým spôsobom preložené nohy, pánev je niekde naklopená a potom to vymením a zrazu zistím, že pánev je len prispôsobená a spraví presne ten istý pohyb. Ja mám pocit, že v Brne som to myslím vysvetlil, že niekde nosím tašku a preháňam, aby ste videli ten rozdiel. Nosím tašku na jednom ramene, preložím si ju na druhé a mám pocit, že sa to zlepšilo. Čo sa tam nestalo ako zásadná vec? Toto. Prečo? Zobral som tašku a preložil som ju tu. Áno, ale čo som nespravil? Nenarovnal som sa, nešiel som cez ten stred. Ja som len zaťažil tú druhú stranu a uvoľnil som tej predtým zaťaženej. Ale nedovolil som si zrovnať sa a zaťažiť tú druhú. Jasné? Preto ten
stred hľadajme, pokojne strácajme, ale musíme ho nájsť. Preto sme sa tu hýbali s prstami, preto sme hľadali tri body na nohe, povolené kolena, kam idú. Dopredu sa chcem hýbať, tak musia ísť dopredu. Preto keď sedím, vnímam, že či pánev sedí obomi sedacími kostiami na zemi, rovnako zatlačený nimi do podložky. Pretože to, že ja zdvihnem a preložím nohy, zdvihne sa mi pánev. OK, to sme povedali, že dá sa, aj nie sú tam tak natiahnuté šľachy, že jednoducho nie som uvoľnený v tejto pozícii. Ale keď sa mi to isto nestane opak, telo je už tak dochaosené, že sa len stiahne a v tom, čo pozná, vôbec sa nerozvolní a nejde na druhú stranu. Preto cvičiť, preto strečovať, preto uvedomiť si, že môžeme byť nesymetrickí, ale potrebujeme pocítiť, kde ten stred je, pocítiť, kde je ten balans. To bola stranová rovnováha. Keby som vyplnil kopu času, už môžu za chvíľu hnať, aby ste šli na prestávku. Tak si pocítme ešte predozadnú rovnováhu. Skúste tak, ako sedíte, ak to ide. Sadnúť na zadok, na sedacie kosti. Napnúť prsty. Na rukách i na nohách. Napnúť. Cítite, čo sa deje s vašim telom. Čo robí, alebo akú tendenciu má, že by chcelo spraviť. Taký je to pocit. Celé telo sa naplo. Telocvik. Celé telo sa naplo. Ruky do beste. Prsty o zem, môžeme ich aj skrčiť. Čo robí telo? Môže sa začínať. Teraz skúsme ako nestláčať úplne ruku v pest, ale ohnúť, ako keby sme držali na boku. Krásna ukážka, skús to popísať, ale počkáme, kým niekto to povie na hlas. Hrbí sa. Môžete to poznať. Vysoké, opäť človek je natiahnutý, je vo veľkom pnutí celý čas. Alebo má myš, stôl strašne vysoký. Odchádzam od počítača, nezrovnám sa. A idem hrať tenis. Gol, niečo. Rozumiete mi, kam vás smerujem teraz? Zrovnať sa, minútky, každú polhodinu. Po pár dňoch budete vnímať, že aha, už to nie je tu, ale viem, kam to chcem posunúť. Vybalancovať sa, cítiť. Aha, stred, vestibulárny aparát postavím na oporu, aby obidve nohy stáli. Aby sa tá záťaž rozkladala, ja som si nepretržoval jednu a druhú stranu. To úplne stačí. Máte mnoho cvičení teraz podľa mňa, ktoré môžete využiť. Ja preto som trošku unikol z posilky, prestal som trénovať železom a začal som trénovať ľudí na ulici. A hovorí mi, toto. Môžete spraviť na zastávku. Menze, čakám na ozaj. Alebo zistí, že čakám na skúšku. Mám náhodou všetko na to. Nie som sám v napätí. Predrečníci hovorili o tom, že to môžete odhaliť inak. Hodiť sa do stredu. Vybalancovať. Mať voľný postoj, voľné držanie tela, ale zároveň pevné. To je dlhodobo udržateľný projekt. To je možnosť, aby ste to využili. Využite to ideálne každú sekundu života. Ak to nejde, tak až vo chvíli, kedy na to máte mentálne psychické sily. Pretože mne sa stáva, že spätná väzba prichádza a ľudia hovoria, že som videl na zastávke človeka, on vyzeral ako ty.
ja som sa tak zrovnal. Ak vám to pomôže, odfoďte si. Ale inak, začnite vnímať vlastné telo a ono vám to začne kričať do hlavy. Stojí na jednej nohe, stojí na jednej nohe. Dobre, ale teraz chcem. Si to tam nechám. Ale už viete po dnešku, tak sa nevyhovárate, že keď idem na druhú nohu, tak sa mám vyrovnať, zastrediť. Toľko odo mňa, pretože priestor je ale čas. Ďakujem za pozornosť i za prístup. Boli ste aktívni, môžete páčiť.